Aj keď sídli na letisku v Senici, v našom okolí je stále menej známa. Shark Aero je vo svete uznávaná firma svojimi výrobkami a ich kvalitou. Dealuje lietadla napríklad do Nemecka, Rakúska, Švajčiarska, ale aj do USA. Cieľ je naozaj, aby to bolo schopné kolmo štartovať, aby to letelo tak, jak to lieta dneska, to znamená 250 až 300 km za hodinu, aby to malo ekospotrebu a ekonómiu bežného auta.